Z našej strany musím povedať, nemali sme dobrý začiatok, tá prvá tretina nám absolútne nevyšla, čo nás trošku mrzí. Myslím, že chlapci sme boli pripravení na to, ale spravilo sa tam zo pár chýb a to nastavilo také ten trend toho zápasu. Zo pár chýb, veľa prečíslení, troška obrana v tej chvíli nám stagnovala. V druhej tretine, aj po nejakých góloch, vždy keď sme sa dostali nejak do tlaku, keď sme supera dali do tlaku respektíve, tak mali sme tam zo pár šancí, bolo 4-2. Tam sme s tým zápasom v tej chvíli mohli niečo spraviť tak, že by sa to, ten zápas by bol úplne iný. Samozrejme, chyba, ktorá nastála, tak je znova ten moment. A v závere, samozrejme, super dával góly. My sme sa troška v tej koncovke potom aj troška trápili, ale chceli sme s tým zápasom niečo urobiť, tak sme odvolali brankára, pomohla nám aj tá presilovka, dali sme tam gól. A super bol dneska troška lepší od nás. A my sa musíme z toho dať sa dokopy znovu a znova naspäť do tej našej typickej hry. My sa pozeráme na seba a musíme sa vrátiť tam, kde sme boli zase predtým. My sme vstupovali do zápasu s veľkým respektem k soupeři, pretože poslední zápasy hrál skvěle a vyhrál snad 5 zápasů ze 6, jestli se nepletu. A měli jsme štěstí v první třetině, vlastně jsme tam ujeli dvakrát sami na bránu. A pak si myslím, že byl vyrovnaný zápas. Nám to tam dneska padalo. Měli jsme šanci, jako máme obvykle, ale dneska prostě jsme měli štěstí a prostě napadali nám tam góly. Do třetí třetiny jsme šli s tříbrankovým vedením a řekli jsme si, že to chceme odehrát dobře takticky, což se nám jak tak povedlo. Bohužel jsme dostali potom góla vlastně na 5-3, ale ještě se nám tam povedlo dát 2 góly. A říkám, Olomouc hrála dobře, my jsme měli větší štěstí a jsme rádi za vítězství.